Tak vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si ukážeme rádio Grundig Unitra Tesla. Tak rádio, tu iba magnetofón, nie rádio. Tak to nefunguje, tam sú zdraté ozúbené koliesko, to sa púšťala kazeta, svetla, to pretáčanie, doľava doprava, keď bolo nahrávanie sa chcelo, to hlasitosť a výšky basy. S týmto tu dalo hore, otvorili sa dvierka. To je takto rokoviatko. Mikrofón. To je Grundig Unitra Poland. To sporu tiež Unitra. To je na magnetofón do zásuvky. No to zvláštne menenie baterky. Tu ešte voľná slúchatka. Takto sa to odklapalo. Dávali baterky, je napísané Tesla, Unitra Tesla, asi spolupráca. Vidíme reproduktor, to je ten mechanizmus. A keby niekto mal, tak som bol rád, keby mi poslal tu také koliesko. Je tam také asi 3 cm a tam sú otrhnuté zuby. Tak to neprofunguje. Nezabudnite dať like a odber, veľmi ma to poteší. To by bolo asi z dnešného videa všetko. Čaute, vidíme sa pri ďalšom videu.